Tak oni výborne bránili, pokrývali priestor, kde sme chceli hrať. Prvý počas v podstate vedeli, že čo budeme my hrať, takže druhý počas sme si povedali, že musíme zabrať, musíme si vytvoriť priestor a vedeli sme, že hráme do plných. Nakoniec sme to zvládli a sme radi. Tak už po niekoľkýkrát mi buď skákala na čiare, alebo mi to rozhodca neuznal, takže to je jedno, vyhrali sme 3-0, v podstate jedno kto dá gól, takže som rád aj za tie 3 góly. Tak v podstate ja som sa radoval s chalanmi, či už ho dám ja, alebo niekto iný. Je dôležité, že sme ho dali a vyhrali sme. Tak ja už som to mal pripravené na strelu a v tom do mňa vletel, kopol mi do nohy, takže čistá 11. Tak my sme sa už na konci zápasu vychutnávali a fanúšikovia s nami, opäť sme dneska zabavili, takže budeme dúfam pokračovať. Byla hodně nervózní, hodně zkažených balónů. Nebylo to to, co jsme chtěli, ale myslím si, že jsme Budějcům ještě nepustili, ale bylo takový hektický. Myslím si, že v druhém poločase jsme si v kabině řekli, jak máme hrát druhý poločas a to si myslím, že jsme plnili a zaslouženě vyhrali. No, já jsem viděl, že měl střelu, tam mu to pod golmanem podklouzal a už všichni zvedli asi ruce nad hlavu a samozřejmě tak k jeho smůle se to mělo to zpětnou rotaci a zpomalilo se to a hráč ještě ukopnul. Ne, tak já už nemám svoji stranu, to už jsem to kopnul, jsem se rozhodl na tuhle stranu a zapadl tam, padlo to tam. Ještě jsme se nebavili o výkonu mimo, a i vůbec celkově, hlavně, že jsme ji hráli. Tak ono to nie len u nás, je to samozrejme dané tým, že stále v tom prvom počase každé mužstvo má nejakú taktiku. Po druhé, hraje dôsledne, plní tú taktiku, ten blok je samozrejme kompaktný a toho priestoru toľko není. To znamená, každý zápas na každej úrovni sa vlastne trošičku uvoľní na druhom polčase, když už není schopný, alebo to mužstvo nehá až tak kompaktne a tam vznikajú určité prostory. Preto väčšina zápasov sa rozhoduje až najmä tomu po 75. minúte a takisto to platí pre nás. Tak musím povedať, že boli sme nervózni, ja som práve sa snažil mužstvo ukludniť v tom polčase, pretože videl som, že strácali sme balóny z nervozity, ale v prvom rade sme boli špatne postavení pri tej hre do plných a tam nám vznikali potom straty lopty a snažili sme sa samozrejme ukludniť, snažili sme sa vysvetliť tých pár vecí, ktoré potrebujeme v tom druhom polčase zlepšiť, to postavenie, jak to mali kombinovať a v tom druhom polčase samozrejme sme lepšie dostupovali, lepšie sme kombinovali a pak vzniklo viacej priestoru.